Čo sa stane, keď štát, ktorý sa nachádza v NATO, zaútočí na štát, ktorý je tiež v NATO? Zoberieme si príklad, napríklad Nemecko na Poľsko. Predstavte, že je klasický deň o 6 ráno. Bez akéhokoľvek varovania prekračujú jednotky nemeckej armády poľské hranice. Tanky smerujú cez hraničné priechody, vrtuľníky obsadzujú dôležité križovatky a rakety zasahujú vojenské základne. Pozrime sa, čo by sa pravdepodobne dialo počas nasledujúcich hodín a dní. 1. hodina. Nemecko spúšťa koordinovaný útok. Cieľom sú poľské letiská, radarové stanice, protivzdušná obrana, veliteľské centrá a komunikačné uzly. Poľská armáda okamžite vyhlasuje najvyšší stupeň pohotovosti. Premiér zvoláva krízový štáb. Prezident informuje NATO. Po celej Európe nastáva šok. Nikto nechápe, čo sa práve deje. 2. a 6. hodina. Poľské letectvo štartuje. Dochádza k prvým vzdušným súbojom. Nemecké jednotky sa snažia obsadiť diaľnice vedúce na Varšavu, mosty cez rieky, logistické sklady, vojenské letiská. Poľské jednotky kladú odpor. NATO zvoláva mimoriadne zasadnutie. V Bruseli začína krízové rokovanie. Prvý deň. Celý svet sleduje správy. Burzy prudko padajú. Euro oslabuje. Cena ropy rastie. Všetky krajiny NATO odsudzujú útok. Začína sa riešiť zásadná otázka. Vzťahuje sa článok 5 aj na situáciu, keď útočníkom je člen NATO? Právnici aliancie začínajú analyzovať zmluvy. Druhý deň. Poľsko žiada vojenskú pomoc. Spojené štáty presúvajú vojakov do Česka a na Slovensko. Británia posiela stíhačky. Francúzsko mobilizuje jednotky, Česko uzatvára hranice, Slovensko zvyšuje bojovú pohotovosť. Baltské štáty sa pripravujú na možnú eskaláciu. Tretí deň. Nemecko postupuje pomalšie. Poľsko ničí mosty, používa delostreľstvo. Zásobovanie nemeckých vojsk sa komplikuje. NATO rozhoduje o sankciách voči Nemecku. Začína sa hovoriť o pozastavení jeho členstva v politických štruktúrach aliancie, hoci samotná Severoatlantická zmluva neobsahuje jednoduchý mechanizmus na vylúčenie člena. Prvý týždeň. Spojené štáty vyhlasujú ultimátum. Nemecko musí okamžite zastaviť operáciu. V opačnom prípade bude čeliť medzinárodnej vojenskej koalícii. Ekonomika Nemecka sa prakticky zastavuje. Burzy padajú, banky zatvárajú, milióny ľudí protestujú. Druhý týždeň. Ak by Nemecko stále pokračovalo, väčšina štátov NATO by pravdepodobne začala podporovať Poľsko. Dodávkami zbraní, protivzdušnou obranou, spravodajskými informáciami, logistickou podporou, prípadne aj priamym nasadením síl na obranu Poľska po spoločnom politickom rozhodnutí. Nemecko by sa dostalo do takmer úplnej medzinárodnej izolácie. 1 mesiac od vypuknutia konfliktu. Vojna by sa pravdepodobne dostala do slepej uličky. Nemecko by čelilo obrovským ekonomickým stratám, nedostatku paliva, medzinárodným sankciám, vnútropolitickej kríze a masovým protestom. Šanca na úspešné obsadenie celého Poľska bola veľmi nízka, pretože by čelilo nie len poľskému odporu, ale aj koordinovanej reakcii spojencov. Takýto konflikt je bol pre NATO bezprecedentný. Aliancia je vytvorená na kolektívnu obranu pred vonkajším napadnutím, nie na vojnu medzi vlastnými členmi. Práve preto by prvé kroky ostatných štátov smerovali k okamžitému zastaveniu bojov, politickému tlaku a podpore napadnutého spojenca. Našťastie ide len o fiktívny scenár.